Dobrý deň, nová éra prútov Giant Fishing je tu a po viac ako ročnom testovaní a doľaďovaní finálnych vzorkov držím v rukách našu vlajkovú loď, a to prút Luxury Carp. Na tento prút boli použité najkvalitnejšie materiály 3K Carbon slimový blank, takže prúd je ultratenký, je tam originál sedlo Fuji. Musím vyzdvihnúť veľké kačkové oka, takže tento prúd môžete používať aj pri love z Y a klípka prvý vám krásne prejde cez tie očka a vďaka tomu, aj napriek tomu, že je tento prúd krátky, s ním dosiahnete ďaleké hody. Je tam použitý kvalitný portugalský korok, ktorý je trvácný a vydrží toho dosť veľa. A mal som možnosť s tými prútmi zdolávať už niekoľko krásnych rýb a tú zdolávačku som si naozaj vychutnával. Do prútu som sa zamiloval, prút nie len, že sa krásne ohýba, pekne pracuje, má parabolickú akciu, ale aj vyzerá nádherne. Má taký na sebe šachový proste podklad toho blanku a je situovaný do krásnej hnedej farby, doplňaný zlatými nadpismi a myslím si, že je právom našou vlajkovou loďou. Devotion, take it all, I'm not immune.